uviedla na pravú mieru, o čo sa vlastne jedná, tak oni chlapci vlastne dnes sa dozvedeli, že toto bol môj sen. Môj sen bol spievať presne tu na tomto mieste a je mi jasné, že to nie je asi úplne veľké pre toľko ľudí, koľko to teraz momentálne je. A ja som veľmi rada, že sú ľudia aj tu dole a vítam vás všetkých. Tam je to lacnejšie. Lebo táto krásna cukráreň a kaviareň je pre mňa úplne niečo nádherné. Vonku ten priestor je krásny, takže nie som momentálne plný sen mať tu koncert. A vítam vás všetkých. Čo sme trošku tak nejak ako keby neodhadli v rámci počasia je to, že je to vianočný koncert a chlapci hovoria, tak vítame vás na tom 1. aprílovom, veľkonočnom, hej? Aj keď teraz už je tak trošku chladnejšie večery nám jasné, ale cez deň to bolo také, že bolo teplejšie. No, ešte nebudem hovoriť absolútne nič viac k tomu všetkému, čo vás čaká. Ja len pevne verím a dúfam, že sa všetci zabavíte a že si aj s nami zaspievate, lebo budú sa spievať piesne, ktoré sú vianočné. Vianočné preto, lebo sme si povedali, že ešte keďže sme v tom takom období, ak to niekto poznáte a viete, ktoré je ešte stále vianočným obdobím až do Troch kráľov, to je vlastne 6. januára, tak preto stále máme ten koncert nazvaný a nazvali sme ho Vianočný Unplugged koncert. Takže preto sme povedali, že budeme spievať vianočné piesne, ktoré sú známe podľa mňa úplne všetkým ľuďom. A ja milujem Vianoce, takže ja by som ich mohla mať podľa mňa absolútne celý rok. A teraz som si ich predložila týmto konceptom. Ďalšiu pieseň, ktorú vám zaspievame, je veľmi známa pieseň od úžasného muzikanta, skladateľa a človeka, ktorým je pán Marian Čekovský a pieseň sa volá Šťastné a veselé. Šťastné a veselé.
celé, tie sviatky milé, nech sú sebe neruší, pokojné chvíle, šťastné a veselé. A nikdy iné, nech sa svet raduje z Božieho Syna. Šťastné a veselé, čo viac si želá, prijaté postele a lásky veľa. Vianoce hrajú na duši, na tele, keď všetci prajú. Toto by som chcela aj ja vám všetkým popriať, viac milých úsmevov v novom roku. Počula som teraz jednu krásnu myšlienku, že nech v novom roku vás stretnú len také situácie, kde sa budete usmievať a budete mať pokoj na duši. Tak to vám všetkým želám, aby ste v novom roku mali len úsmev na tvári. A ďalšiu piesň, ktorú vám zahráme a zaspievame, má názov Madonna s dieťaťom a je to nádherná pieseň od Pála Haberu. Yeah.
Teraz by som si zobrala trošku viacej času, hlavne kvôli tomu, že potrebujeme, aby náš husista, ktorý je zároveň aj saxofonista v jednej osobe, sa mohol nachystať, aby ten saxofón naozaj znel tak, ako má. Kľudne, budete chcieť a máte ešte chuť, objednajte si niečo na pitie. Zrovna teraz je tá chvíľa, aj tá prestávka, kedy by to išlo. Ja som rada, že ste prišli v takomto hojnom počte. Veľmi sa tomu teším. A naozaj vás tu srdečne všetkých vítam. Dúfam, že vám nie je až taká zima a že to s nami zvládnete. A nebude to dlho trvať, sľubujem. Už končím. Ešte nekončíme, teda. Ale keď budeme končiť, tak ja vám to poviem, keď budeme končiť. No a... Si počuli solo na saxofón. Kratšie, ale o to úprimnejšie. Presne, to bolo zo srdca. To bolo zo srdca, toto solo. Toto solo patrí vám, hej? To sme chceli, áno? Že by ste si zatancovali. Kto má chuť? Príde aj Robo Kazik, áno? Príde aj Robo Kazik a zatancujete si, hej? To solo patrí. Tak toto sme presne chceli. Ideme na to? No, takže pieseň, ktorú vám teraz zahráme a zaspievame, má názov Nech sneží a určite ju poznáte v inom prevedení a v tom anglickom. Hej? Tak my sme ju ale teraz poňali slovensky, pretože ju prespievala jedna úžasná kapela, Janajs. No a tak to znie v našom podaní. Nech sneží. Začalo, hej? No ale zase my sa celkom tešíme, pretože na tie nástroje, keď hráte v tej zime, tak to nie je taká sranda. Ale
O to je to také veselšie. Ešte sa chcem spýtať, prosím vás, nemáte tu náhodou niekto pitie z mojej rodiny? Môžem? Dobre, trošku zase spomalíme, aby to nebolo len pre nás, pre Slovákov, a ak sú tu aj nejakí hostia, ktorí sú z kúpeľov a sú zahraniční, tak si zaspievame jednu nádhernú pieseň, pre mňa takú veľmi obľúbenú pieseň, a názov je Have Yourself a Merry Little Christmas.
či iný nástroj. Ďakujem veľmi, že sa pridal k nám úžasný človek a jeho meno je Ivan Sanko. Druhým členom tejto kapely, ktorú chlapci tak veľmi radi nazývajú, že Lucia a jej chlapci, a je chalom, ktorý nebol napísaný na tom našom plagáte, ale vzniklo to tak nejak, že trebalo by tam nejaké tie bicie a trebalo by, aby to bolo počuť, aby to nejakým spôsobom malo tempo. A ja som veľmi rada, že sa k nám pridal. A je to Juraj Makáč. Tretím členom našej kapely a človekom, ktorý vlastne tiež môže za to, že toto tu nás vzniklo, pretože sme boli traja, ktorých to tak nejak napadlo, aby sme spravili nejaký ten vianočný koncert, je multi-instrumentalista tiež, pretože nehrá len na gitaru, ako ho vidíte teraz, ale hrá aj na klavír, na harmonike, na ďalších iných nástrojoch a je tomu neuveriteľne dobrý kamarát a volá sa Samuel Melicher. Je naozaj úžasný človek pre mňa, pretože má obrovské srdce, tiež je multi-instrumentalista. Musím povedať, že okrem toho, že hrá na klavíri, hrá na harmonike, hrá na gitare a neviem na čom všetko, ma tuto vám robí aj Roba Kazika a všetko ostatné okolo toho, a takisto je skvelým učiteľom, nechcela by som to povedala, že? A volá sa Michal Mišura. Našim Beniaminom v našej kapele. Beniaminom, preto, pretože je vlastne najmladší v našej kapele. Ja som veľmi rada, že s nami tu môže byť. A som takisto veľmi rada, som na ňo neskutočne hrdá, pretože ho ja sama vediem v tej spevackej kariére. A prijal túto ponuku a povedal, že dobre, Ľudka, pôjdem ti robiť vokály, pôjdem ti ich spraviť. A ja sa tomu naozaj veľmi teším a veľmi si ho vážim, že aj keď sa necíti úplne najlepšie, prišiel a volá sa Adam Kováč. Tak a Adam, predstavom pani učiteľku. Adam ide predstavovať, takže čo by som povedal? Nemám slov, naozaj. Máme výbornú hlavnou spevačku našej kapely, ktorá je taktiež instrumentalistka hlavne na klavíri, ale je taktiež multi-instrumentalistka, pretože vie hrať aj na iných hudobných nástrojoch, ako je napríklad flauta, ak si dobre pamätám. A je to teda neskutočne dobrý človek, naozaj. A prirastla mi k srdcu. Vlastne, my sme sa spoznali tak, že ona ma prišla učiť náboženstvo na strednú školu vlastne. A tam sme sa spoznali a ona sa ma opýtala, že či by som teda nezačal chodiť k nej a nejako sme to dopracovali až sem, takže Lucia Beňačková! Táto ďalšia pieseň, ktorú vám zaspievame, by som vám niečo veľmi rada prečítala, ak mi dáte tú možnosť. A ak sa trošku možno utišíme, aby to malo to, čo to má mať. Bola studená zimná noc. V domčeku pri ohni sedeli dve malé deti. Zrazu niekto nesmelo zaklopal na dvere. Jedno z detí išlo otvoriť. Pred dverami v zime a tme stál bosý chlapček, oblečený v tenkom, otrhanom odeve.
triasol sa zimou a opýtal sa, či sa môže dnu zohriať. Áno, poď, zvolali obe deti. Sadni si ku kozubu, tam je teplúčko. Vzali chlapčeka za ruku, posadili ho ku krbu, dali mu najesť a potom ho uložili do svojej postele. Oni si ľahli spať na tvrdú lavicu. V noci sa deti zobudili na tóny krásnej hudby. A keď sa pozreli z okna von, uvideli skupinu detí v žiarivých šatách, približujúcich sa k domu. Hrali na zlatých harfách a všade znela pekná hudba. Zrazu sa pred deťmi zjavil chlapček, už nebol uzimený a otrhaný, ale oblečený v striebristej žiari. Jeho jemný hlas povedal: bola mi zima a vzali ste ma k sebe. Bol som hladný a vy ste ma nakrmili. Bol som unavený a vy ste mi dali svoju posteľ. Som dieťa Ježiš. Blúdim svetom, aby som priniesol pokoj a šťastie všetkým dobrým deťom a ľuďom. Ako ste vydali mne, tak ja dám vám. Nech vám tento strom každý rok prináša radosť a šťastie. Ježiš zlomil konár z jedličky, ktorá rástla pri dverách. Zasadil ho do zeme a zmizol. Z vetvičky rástol veľký strom a každý rok prinášal radosť a šťastie dobrým deťom a ľuďom. Tak, Lucka to prekladala z francúzštiny, veľký potlesk.
Ja musím povedať, že táto pieseň je v Adamovom prevedení nádherná. Spievajú pôvodne Vojta Dyk, neviem, či ho teda poznáte niektorí, ale pieseň má názov Modlitba. Ďalšiu pieseň, ktorú vám zaspievame, je pieseň, ktorá má názov Biela pieseň. Ja by som ešte rada povedala toľko, že som veľmi rada, že môžem spievať práve tu v Piešťanoch, lebo v Piešťanoch málo kedy sa mi podarí spievať v mojom rodnom meste. Väčšinou spievam kdekoľvek inde, len nie tu. Ale tentokrát sa mi to za pomoci týchto mojich chalanov a za pomoci Moničky podarilo, že môžem spraviť tu na ten koncert a som naozaj rada, že to je v mojich rodných Piešťanoch. Takže pieseň sa volá Biela pieseň. Nebude až taký príliš dlhý. A preto by som rada povedala, že pomaly a postupne
sa blížime k takému malému záveru. Nie je sice ešte úplný koniec, ale postupne sa k nemu blížime. Pieseň, ktorá teraz zaznie, má názov Malá hviezda. Je to Malá hviezda Velasa. Taká, by som povedala, veľmi milá pieseň. Pre mňa veľmi milá, lebo je aj trošku taká veselšia. Nie je až taká pomalá a úplne taká smutná. Takže započúvajte sa do piesni, ktorá má názov Malá hviezda Velasa. Poznáte, zaznela v mnohých prevedeniach mnohých spevákov. A moja srdcová záležitosť je v prevedení Céline Dion. Úžasná spevačka, ktorá to naozaj vie podať neuveriteľne. A teraz si ju vypočujete v mojom podaní. Pieseň s názvom Oh Holy Night. Stop.
Ďakujem. Čaká nás posledná pieseň, ale ak budete chcieť, ešte potom jednu máme. Chcete? Nie. Nie. Ešte nechceme končiť? Nie. No a... Ale čaká nás jedna taká naozaj veľmi milá pieseň, ktorú sme si všetci, čo sme, keď sme natýčovali, veľmi vychutnali. Aj keď musím povedať, že potrápili nás niektoré časti v tejto piesni, pretože mnohí speváci a hudobníci, každý ju hrá úplne inak. Nie je to vždy presne tak, ako to poznáme, alebo poznáte, pretože podľa mňa túto pieseň všetci poznáte. A vlastne by sme túto predposlednú pieseň, ak by bola predposledná, chceli venovať všetkým vám. A určite by sme vám chceli popriať ten nový rok, aby bol pre vás naozaj pokojným a šťastným a usmievavým. A prečo to hovorím? Pretože v tej dnešnej dobe, ktorú žijeme, je toho veľmi veľa, čo zažívame, také smutné, ale my sme vám chceli týmto koncertom ešte znova dať takú radosť a takú, a možno sa trošku viacej potešiť. Už sme to aj počuli také, že no chvála Bohu, že ste ten koncert spravili takto neskôr, pretože cez Vianoce sme si nemali kedy čas nič užiť, ani vychutnať, ani ísť niekam, pretože sme toho mali veľa a naháňali sme sa a bolo toho veľmi veľa. Tak som rada, že sme to takto vymysleli a že to je teda až po tých Vianociach, aj keď vianočne. A dúfam, že ste si to všetci užili aj s nami vy. A že sme vám dali ešte trošku takej nádeje tej vianočnej a takej tej príjemnej atmosféry. Takže posledná pieseň. Aha, jasné. Veď ja by som to povedala až na konci. Ale chcela by som veľmi poďakovať nášmu zvukárovi Stankovi. Je to môj úžasný kolega, ktorý sa podujal na to, že príde nás zvučiť. A ja som za to veľmi vďačná. Ale v neposlednom rade, neviem, kde je Monička. Kde je Monička? Není tu? Pani majiteľka. Monička! Odišla. Či? Skovala sa. Nechce byť videná. No, tak ale každopádne by som chcela poďakovať aj jej, pretože ona je tá, ktorá nám to tu povolila. Monika, ďakujeme strašne moc. Ďakujeme veľmi za pokopenie, tak sa veľmi tešíme, že to takto vyšlo. Takže predposledná pieseň je pieseň Keď tá jasná hviezda.
stvoril nebo i zem i všetko na svete. Že som stvoril nebo i zem i všetko na svete. Tak přijdeš mi poslednou? Ano! Dobre. Predposlední. Dobre, tak toto je posledná pieseň a ja sa presuniem. Mám zmrznuté ruky, prepáčte. Chvíľočku si ho teplím. A zatiaľ poviem len toľko, že poslednú pieseň, ktorú vám zahráme, som zložila ja. Je to moja autorská pieseň, takže asi ju nebudete všetci poznať, ale tí, ktorí ma sledujete na tých sociálnych sieťach, tak určite viete a poznáte. Nemá ešte názov žiaden, ale je to vianočná pieseň. Musím povedať ale pravdu, že text som nezložila ja. Tým, že učím a som učiteľka, tak som raz deťom dala na hodine úlohu, aby mi skúsili zložiť nejaký vianočný text, hociakú básničku. A tento text vznikol presne tak. Jedna šiestačka zložila tento text a ja som v hlave mala túto melódiu. Keď zvony vianočné zvonia a čas pre všetkých tak rýchlo beží, hore je celý chrám Boží.
ešte chceli, nech sa páči, môžete sa potom aj občas. Prevádzka sa znovu otvára. 3, 4. Dáme teda ešte jednu a počkajte chvíľočku, ale zaspievajte si ju teda s nami tentokrát, dobre? Všetci, hej? Dobre, tak posledná. Bola úplne prvá, zaznela úplne prvá, tak ju dáme znovu, dobre? Ale všetci ju poznáte určite, takže môžete ísť s nami. Tak sme, Stanko, ready? Či? Asi? Sme. Dobre, tak ideme na to teda. Vyzerá to tak, že Stanko sa ide takistá. My vám teda ešte raz ďakujeme a možno budúci rok vo vašich obývačkách, dámy a páni. Derča a iné veci predávame na budúci rok. Tak, jedno za cenu dvoch, samozrejme.